Ostrá lúka. Ty moje rodisko. Miesto najkrajších stretnutí. Domov môj. Sľubte mi, že až raz zomriem, preveziete ma na ostrú lúku do rodinnej hroby. Tak budem navždy v spojení s mojim rodiskom a s vami. A kto vie, možno si na mňa ľudia o 100 či 200 rokov spomenú. Čo nám zanechala Adela Ostrovická? Ako žena prekračuje hranice vtedajších zaužívaných spoločenských konvencií. Zásluhu na to má aj muž, ktorým je celkom očarená. Ľudovít Štúr. Aj touto známosťou ukazuje ona i celá rodina Ostrolúcka, že sa hranicami vtedajšieho spoločenského i z politického života nenechajú obmedzovať. Prenešťastná tá pánska záhrada, prenešťastný pánsky dvor. 2 rôčky minuli, sme sa nevideli, prišiel som ju potešiť. Moja dcérka v cintoríne leží, tam je všetká radosť jej. Nenazdaj, že sa ty, falošný mládenec, že ty budeš manžel jej. Keď som išiel na kraj cintorína, videl som tam hrob nový. Na tom hrobe boli 3 rúže červené, tie mi dali znamenie. Oslavujeme 200. výročie narodenia našej milej Adelky. Už dovolte mi, aby som vás, vzácni hostia, pozval v pamätnej plakete pred kaštieľom a na kultúrny program. Prosím, nasledujte nás. Podarilo sa nám zveľadiť miesto, kde sa práve Adela Ostrovúcka prechádzala a trávila veľa voľných chvíľ. Za tento vynovený priestor chcem osobitne poďakovať a zároveň privítať majiteľ kaštieľa, pána Roberta Dičera. Medzi nami chcem privítať potomkov rodu Ostrovúckych z Budapešti. Tento obraz je o Mikulášovi Ostrovúckom, ktorý bol bratom môjho starého otca a ktorý celý život prežil tu. Poprosím Roberta, aby to od nás prevzal. És ezzel azért nagybátyám Ostrovúcki Miklós hazatér, így is mondhatnám. Köszönöm a figyelmet. A týmto náš rodinný príslušník zašiel do toho. Ďakujem veľmi. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať pánovi Ostrovúckému Mikulášovi za dar, ktorý sme dostali. A určite v našom kaštieli na Ostrovúke preň nájdeme čestné miesto. A zároveň chcem ja odozdať malý darček pánovi Ostrovúckému ako známemu architektovi maďarskému, svetoznámemu. Je to projekt rekonštrukcie nášho kaštieľa Ostrovúckych komplet od A po Z. Nech rodina Ostrovúckych v Budapešti má takisto nejakú pamiatku na to, čo sa tu za posledných 5 rokov vykonalo. Ďakujem.
sa páči, Martin Spíro. Pán Spíro, ja už som to spomínal o Adele a o Ostroľudských, už toho bolo popísané dosť. Čo vás teda inšpirovalo, že vznikla samostatná publikácia o samotnej Adele? Takže dobrý deň. Nás inšpirovalo hlavne teda to, že v rámci Krajskej knižnice Ľudovíta Štúra vo Zvolene máme oddelenie regionálnej bibliografie, ktoré vlastne sa zaoberá nielen súčasným dianím v našom regióne, ale aj históriou. Hovoríte, že aj budúcnosť má o mne zmienky? Že naša rodina Ostroľudských nezostane v zabudnutí a že moja rodná Ostrá Lúka bude prekvitať aj v budúcnosti? Presne tak, dcerka moja. Ostrá jar, Ostrá Lúka bude kvitnúť nielen na jar. Prozraď mi, môj pane vážený, kam pak vedou dveře zamčený, kudy kráčí právě ten, kdo je láskou popleten. Prozraď mi, môj pane ctihodný, proč je tvůj hrad lásce nevhodný?